Všetko počúvam ešte predtým, ako začneme, fakt daj tam ten odber, lebo proste to je niečo neskutočné, ty kokos, akože 89 odberateľov už máme, to je takto blízko, ty môžeš byť ten 90, ty to zvládneš, ok, no akože čakáme na teba, akože neodomkni sa ti to video, kým proste nedáš odber, hej, máš na to 5 sekúnd, 3, 2, 1, 0, dobre, akože môžeš to rovno vypnúť, ak si nedal odber, dobre, čau. Dobre šéfkovia, keďže sa vám veľmi páčilo moje tier list videjko, tak máme tu tentokrát tier list zeleninky, hej. No, poďme na to. Máme tu oranžovú papriku. Dal by som si, oranžová paprika je akože jedna z tých, akože rare, akože väčšinou ich toto kombo v Lidli. Tieto tri, ale akože oranžová je akože go. Červená, dal by som si, zelená je pohodička. Žltá je, dal by som si, takto. Žltá je, dal by som si, hej, podľa mňa, akože takto je, akože tak je to do pohode, hej. Takže máme tu jalapeňo, je také, že by som si to dal že dal by som si to, ale nie samo o sebe. Neviem, či to mám dať na pohodičku, alebo na dal by som si, ale dal by som si to reálne teraz, ale nedal by som si to samo o sebe, chápeš, chápeš. Máme tu asparagus, tuším to je, to by som si dal, ale dal by som si to iba proste so stejkom, lebo samo o sebe proste kto chrúme asparagus proste sám o sebe, hej. Máme tu toto by som si akože, či nemáš niečo iné, lebo akože počkaj, asparagus iba grillované, to je ono presne, lebo so stejkom to furt je grillované. Toto, ja viem čo to, neviem jak sa to presne volá, ale iba, neviem či to je akože kapusta, že kebič, alebo to je hentá varená vec, ale akože dám to, nemáš niečo iného, keby to náhodou bola tá druhá vec, hej, lebo ak to je proste to, čo si myslíme, tak hej. Mrkvička, pohodička, čistá, akože matter fact, možno by som si to dal teraz, akože dal by som si však prečo ne. Cibulka je brutalitka, kámo, to ide so všetkým. To reálne, teraz keby si mi to sem dal, by som si to proste dal, je to, cibula je brutalitka, kámo. Neboj sa, nesmrdí mi z papule, kámo, akože ja som hygienický. Tomato je pohodička, podľa mňa, lebo tie malé sú lepšie, jak tieto, podľa mňa, akože, ale niektoré majú takú čudnú pachuť a neviem, čo je ten pattern, takže akože dal by som to na pohodičku. Máme, no počkaj, toto je asparagus, tak čo je potom toto? To je hrášek alebo fazula asi. Tak obidve sú proste grillované, hej, iba grillované by som si to šupol. Kukurička, brutalitka, absolútna brutalitka, čo ti pere. Teraz mi to sem okamžite daj, celú konzervu ti vyžerem. Či je to varené so solou, či je to proste studenučké, proste brutál. Toto neviem, vyzerá to zaujímavo, takže dám to, že neviem, či nemá niečo iné, lebo akože neviem, čo to je. Takže cuketa, akože či nemáš niečo iné, akože reálne. Matter fact, takto vôbec, kámo, takto vôbec. Cuketa, takto vôbec. Toto je brutalitka. Či je to kyslá uhorka, či je to čistá brutalitka. Brokolica je tiež čistá brutalitka. Či grillované, či mi to dáš proste len tak naservíruješ, akože je to proste brutalitka. Takže toto je môj finálny tier list, ďakujem, že si sa kúkal. Je to zase takýto veľmi zaujímavý nápadík. Určite sa join na môj Discord, čo je dole v popise a môžeš mi tam dať nejaké nápadíky na videá tiež. Daj tam ten odber, prosím ťa, lebo si frajer a takže tak, jo, vidíme sa o týždeň zhruba a soj.